Pani Monika Jančová je zástupkyňa spoločnosti Faze, to znamená vám ideme dať inšpiráciu na dobrú sedačku. Prečo by si mali zákazníci u vás vybrať tú sedačku? Ja chcem v prvom rade privítať zákazníkov, ktorí majú záujem nakupovať vo Faze. A chcem v prvom rade podotknúť, Faze to sú špecialisti na nábytok a dizajn. To znamená, u nás poradíme, vyberieme zákazníkom presne na mieru podľa ich požiadaviek. U nás to totiž to nie je len o sedačkách. My vieme vybaviť priestor a skombinovať, zladiť aj s iným nábytkom v rámci priestoru. Ponúkame kvalitné materiály, máme komplexné služby a samozrejme rôzne cenové dostupné hladiny. Sedačky rôznych prevedení, ako rôznych štýloch, či moderných alebo tradičných. A buďme konkrétnejší, na čo sa môžu tešiť zákazníci? My sme už tento rok prišli s viacerými novými produktami, zapracovali sme potreby od zákazníkov. No a určite, na čo by som chcela poukázať, je naša absolútna novinka, sedacia súprava Sofia. Zákazníci ju už majú možnosť, áno, toto je tento model. Máme ju už aj na predaniach, takže zákazníci sa s ňou môžu zoznámiť. Je to kombinácia elegancie, nadčasového dizajnu a samozrejme vysokého komfortu. Je to vidieť zo sedacej súpravy. Súprava je vzdušná, ľahká, ako vidíte, je v koženom prevedení. Má krásne štepovanie v kombinácii s nožičkami. Okrem iného, je to kombinácia pohodlného sedenia, nastaviteľných opierok, rozkladacieho lôžka, úložného priestoru, v neposlednej rade s vychytávkou, barom, s voliteľným integrovaným. Znamená to, že obsahuje nastaviteľnú policu, nabíjanie, LED osvetlenie a samozrejme chladenie a ohrievanie nápojov. Sedačka Velaro je vlastne kombináciou funkčnosti a praktickosti. Ponúka nám polohovanie opierok, pohodlné sedenie, úložný priestor, rozkladacie lôžko a samozrejme krásne vertikálne prešitie vankúšov. Elegantná, pekná. Krásna, nádherná. Aby sme nehovorili teda iba o sedačkách, chcela by som spomenúť aj produkty, ktoré máme na viac ponuke. Napríklad našou novinkou v rámci posteli je tento model Mende. Posteľ Mende je vlastne kombinácia moderného dizajnu s čalunením. Posteľ nám ponúka úložný priestor, ktorý je skrytý pod roštom. Ponúkame ju vo verziách 180, 160 alebo 140 cm. Mende. Pekný názov. Kam ideme? Do Mende. A nepôsobíte lenivo tým pádom. Áno. Máme niečo úplne na záver, niečo špecifické, z čoho sa budú tešiť vaši zákazníci? Určite by sme radi privítali zákazníkov v našich predajniach, pretože nie sme samozrejme len o sedačkách. V našej ponuke sú postele, pufy, kreslá, stoličky, stoly, takže zladiť môžeme komplet celý interiér. A zákazníkom samozrejme ponúkame do konca septembra zľavy vo výške 20%. Tak, nech sa páči, Fáze. Ďakujeme veľmi pekne. Aj my ďakujeme za návštevu. A my ideme na ďalšiu ponuku. Tešíme sa.